Dopíšme si špeciálne pravítko, ktoré nazývame pravítko s ryskou. Je to rovnoramenný trojuholník. Má teda dve zhodné strany, ktoré nazývame ramená. V strede tohto pravítka je vyznačená ryha, nazývame ju ryska. Pravítko s ryskou používame na rysovanie kolmíc. Daná je priamka P. Pomocou pravítka s ryskou narysujte priamku Q, ktorá je kolmá na priamku P. Postupujeme nasledovne. Pravítko s ryskou položíme tak, aby sa ryska kryla s priamkou P. Pozdĺž najdlhšej strany pravítka narysujeme priamku. Nazveme ju priamka Q. Symbolicky možno zapísať. Priamka P je kolmá na priamku Q. Túto vlastnosť priamok vyznačíme v obrázku pomocou oblúčika s bodkou. Vyberieme jednu zo 4 možností. Symbolický zápis môžeme prečítať aj ináč. Priamky PQ sú navzájom kolmé, alebo priamky PQ sú na seba kolmé. Platí to aj v opačnom poradí. Priamka Q je kolmá na priamku P. Zapamätajme si, že navzájom kolmé priamky zvierajú pravý uhol. Daná je priamka P a bod M, ktorý leží na tejto priamke. Zostrojte priamku Q, ktorá je kolmá na priamku P a súčasne prechádza bodom M. Pravítko s ryskou položíme na papier takým spôsobom, aby sa ryska kryla s priamkou P. Pomaly posuňme pravítko tak, aby jeho najdlhšia strana prechádzala bodom M. Ryska sa pritom stále musí kryť s priamkou P. Narysujme priamku Q. Priamka P je kolmá na priamku Q. Alebo priamka Q je kolmá na priamku P. Navzájom kolmé priamky zvierajú pravý uhol. Daná je priamka P a bod A, ktorý na tejto priamke neleží. Zostrojte priamku Q, ktorá je kolmá na priamku P a súčasne prechádza bodom A. Pravítko položme tak, aby sa ryska kryla s priamkou P. Pomaly posúvajme pravítko dovtedy, kým jeho najdlhšia strana neprechádza bodom A. Ryska sa stále musí kryť s priamkou P. Zostrojme priamku Q. Priamka Q pretne priamku P v bode A0. Bod A0 je päta kolmice vedenej z bodu A na priamku P.
priamka P je kolmá na priamku Q, alebo priamka Q je kolmá na priamku P. Navzájom kolmé priamky zvierajú pravý uhol.